Do finále sa nám dostali 4 ľudia a to je Asko, Kevin, Kejdila a Marián. Ideme na to. Kevin začína rapový battle v finále. Dobre. Raz. Dobre. Bacha katana, leci z tvojej hlavy sekaná. Rapy pre malé deti, tvoja hlava osraná. Pochcaná, kámo, kde si sa tu zjavil? Chod naspäť do levovej jamy, si nezabil. Absolutne wicked shit, pozerám sa na teba, ty uličný profík. Pozerám sa na teba, malý poník. Ja ťa skolím, skročím a pošlem ťa naspäť do tých roklín, odkiaľ si vyšiel hore, ale aj tak vieš, že skončíš podo mnou dole. To je tvoje spodné miesto v hranici potravinového reťazca. Pozerám sa na teba, ja som ako pasca, cvaknem a nepustím. Kámo, pozerám sa na teba, teraz ťa zneúctím a ešte neviem čo, dám ti na hlavu vreco. Počúvaj ma sem, ty geco, neviem ešte čo chceš dať, môžeš sa tu svojimi mám piči oháňať. Jo, Kevin, a teraz Asko chcem počuť veľmi vážnu odpoveď. OK, bal. Chlapec teraz tu nadal pičovinu. Mám to v piči, nebudem ti dávať tu na rodinu. Prišiel Asko, lebo mi tu presne tak baví. Tento beat je tu na piču a preto dneska to strávim. Dal si pičovinu, opäť žiadna pravda. Mám to v piči dneska finále a tvoja hamba. Kde to pozeráš do piče, pozri mi tu. Mám to v piči dneska, prišiel som tu zajebať tú hru. A tvoja pičovina, všetko o ničom, žiadna lyrika. Dneska tu odo mňa na teba kritika. Si len kokot, čo nevie repovať a preto musel tu na dneska takto pičovať, bro. Ej, OK, ideš ďalší beat. 45 sekúnd. Dokola slova, čo robíš? Kevin. Nálož poriadne už. Kámo. Bacha letí napal, podpálim ťa teraz zapal, pozerám sa na teba, okamžite začínaš skapať, ja po tebe začínam skakať, ľudia začínajú zjapať, chcú sa baviť, chcú tu kurva skakať a nejaké akciové drinky, chodím ich kúpiť si, vieš čo, keď si taký rýchly, so svojím flowom chromím, pozerám sa na teba, v krku ťa zlomím, absolútne bez špovu, kámo, chorý si, pozerám sa na teba, kurva skrý sa medzi krysy, tam kde patríš, si istý, absolútne pozerám na teba, hlava si lisí, absolútne náušnička, diamant v ušku. Kámo, pozri sa pod svoju podušku, uvidíš tam šušku, nie si kámo chalan, kde si nechal penis, to neviem, sám dám. Pozerám sa si ako Jackie Van Damme, pozerám sa na teba, čo ja ťa dám, kámo, pozerám sa, vyzujem ťa a úplne ťa, pojebem ťa a pôjdeš domov bosý, moja lyrika ťa kosí, absolútne neviem, chod niekde lámať nosy. Tak teraz si sa rozbehol, parádne, Asko, chceme počuť šialenú odpoveď, ideš? Chcete počuť čo? Nalož to. OK, Chlapec sa jebal tu na freestyle, čistý kopírant. Mám to v piči, neviem či si rapper a či fiddlikant. Zajebávam tu na show, aby si to počul. Mám to v piči, mohol si sa do mňa obuť. Aj tak si len búzeran, čo si tu na proste dal. Mám to v piči, aj tak si tu pičovinu povedal. Ja som zajebal tu, presne tak ako som mal. Mám to v piči, lebo dneska vôbec sám som na nič nehral. Som len zajebal, presne tak jak cítim, jak to vidím. Dneska iba vidím, že ťa tu nachytím, ty búzeran. Dal si pičovinu čistú, je to presne o tom. Dneska dávam tu na Dorimu tú vyjebanú vec. Tento podmaz, mám to v piči, dneska aj tak nejdem na doraz. Šetrím si to na finále, kde vás rozjebem všetkých. Postavte sa oproti mne, však ste aj tak malé deti. Je to proste tak a tak to stále bude, že tu zajebáva Asko, čistý proti úder. Hej. Tak tu sa nám chlapci rozbehli. Toto budete hodnotiť vy, priatelia, vy. Takže ja sa pýtam, je Asko ten lepší? Alebo Kevin? Jednoznačne je to Asko. Asko postupuje do finále.